No a aký je váš typický klient? Našimi typickými klientami sú podnikatelia, či už sú to malé, stredné podniky alebo aj väčšie firmy. Pre malé a stredné podniky zvyčajne zabezpečujeme prepravy v rámci celého sveta, či už týkajúce sa zásobovania sa tovarom alebo výrobnými vstupmi, strojmi, alebo potom, keď ide o napríklad o dosielanie tovaru v rámci Európskej únie, že nejaký podnikateľ niečo vyrába alebo má nejaký tovar na distribúciu a teda potrebuje ho prepraviť zákazníkovi do Nemecka, do Británie alebo niekde v rámci Európy, čiže kamionom. Mňa zaujalo, že vy spolupracujete so stovkami logistických partnerov po celom svete. Je toto to, čo vás odlišuje od iných alebo ostatných prepravných spoločností? Je toto, ale odlišuje nás viacero aspektov. Väčšina prepravných spoločností, ktoré pôsobia na Slovensku, sú dcérske spoločnosti nadnárodných spoločností, ktoré majú zaužívané postupy a majú napríklad v každom teritóriu iba pár logistických partnerov, niekde iba jedného, čiže nevedia tak flexibilne trasovať prepravy ako my, lebo my nie sme viazaní na to, že musíme kontaktovať nejakého agenta, ktorý sa napríklad nachádza v Číne iba na tomto mieste a ak by sa to muselo zviesť ten tovar z nejakej centrálnej Číny napríklad k tomu agentovi na juh, tak by vznikli extrémne vysoké náklady pre klienta. Čiže vieme to prispôsobiť tak, aby to bolo čo najlacnejšie a robíme zberné služby, čiže nemusí mať klient plný kontajner tovaru. Keď má jednu paletu alebo niekoľko zásielok, dá sa to vlastne naskladať do kontajnera ako zberná služba. No a klient zaplatí čiste len za tú časť prepravy kontajneru, ktorá je reálne jeho. Čiže šetríme náklady aj takýmto spôsobom. Poďme teraz trošku konkrétnejšie, alebo poďme priamo do toho, že ako to celé prebieha, aký je možno časový rámec, ako dlho trvá, kým sa ten tovar dostane z jedného miesta na druhé, alebo prípadne čo všetko zvažujete pri tých konkrétnych prípadoch, ktoré riešite? Ono veľmi závisí od toho, že o aký typ prepravy ide. Ak riešime kamionovú prepravu v rámci Slovenska, tak klient zadá požiadavku na prepravu, keď má nachystaný tovar a v podstate vieme to prepraviť v rámci toho istého dňa. Ak už ide o kombinované prepravy, že tovar sa napríklad nachádza v Kanade alebo v Amerike alebo v Číne a je ho potrebné nalodiť, tak zvyčajne klient posiela požiadavku tak týždeň predtým, ako má tovar hotový a vyskladnený, aby sa vedelo naplánovať trasovanie a aj vlastne, že ktorej plavby lodi sa bude ten tovar týkať. Ono to nefunguje tak, že dneska zákazník zavolá, že má niekde nachystaný tovar, dajme tomu v Amerike a my ho vieme zajtra vyzdvihnúť a o 2 dní pláva, pretože v tých prístavoch sú určité štandardy a časy, ktoré sa musia dodržiavať kvôli tomu, že na jednu kontajnerovú loď ide okolo 20 000 kontajnerov. Čiže ten tovar sa musí precliť aj na export a musia sa nachystať všetky náležitosti, lebo všetko musí byť vlastne aj poistené počas tej prepravy. Lodiar musí vedieť, koľko tam toho tovaru reálne má a v akej hodnote. Čiže takých 4 až 7 dní je taký štandardný čas, že od objednania vlastne tej prepravy, kým sa to dovezie do prístavu. No a potom, keď sa to nalodí, tak ten čas samotnej plavby lode je zhruba 30 až 45 dní v závislosti od toho, ako ďaleko to je. Čiže pri námorných prepravách počítame nejakých 60 dní od vyzdvihnutia zásielky po doručenie klientovi na Slovensku alebo v Čechách. Pri železničných je to 20 až 30 dní a letecké tu môžu byť aj do týždňa.